Cieľom tejto kampane je posilniť vnímanie značky Dr. Max ako jednotky v starostlivosti a zároveň upriamiť pozornosť na ľudí, že oni sú tí starostliví a my ako Dr. Max sme partnerom v tejto starostlivosti. Na tejto kampani sa mi najviac páči ľudskosť, autentickosť a hlavne tá pozitivita, ktorú sa nám, dúfam, podarí preniesť aj na diváka. Dr. Max je jednotka starostlivosti a to bola naša téma, ktorú sme chceli v tejto kampani spracovať a chceli sme ju posunúť možno aj na ďalší level a pochváliť ľudí, ktorí sú tiež starostliví, ktorých zaujíma ich okolie, ich babičky, mamy, súrodenci a tak ďalej. Čiže vytvorili sme sériu spotov, v ktorých vždy oslavujeme niekoho, kto sa stará o niekoho iného a preto vlastne hovoríme v tejto kampani aj to, že starostlivosť má milión tvári.